Pokiaľ ide o súhrnné hodnotenie, teda o hodnotenie na konci klasifikačného obdobia, tam sú možnosti škôl trochu iné ako pri priebežnom hodnotení. A prvý rozdiel je v tom, že tie podmienky sú inak nastavené pre prvých 5 ročníkov základnej školy a inak pre 6. až 9. ročník základnej školy a pre stredné školy. Tak v 1. až 5. ročníku základnej školy majú školy 3 možnosti, ako hodnotiť súhrne, teda na vysvedčení. Buď iba známkami, alebo iba slovne, alebo kombinovane, čím sa rozumie zase dve veci. Buď sa tým rozumie známka plus slovne, alebo sa tým rozumie v niektorých predmetoch známka, v niektorých predmetoch slovne. Oproti priebežnému hodnoteniu je tu jeden podstatný rozdiel, že tu nie je už tá možnosť to písmeno D inou formou, ktorá je v súlade s cieľmi výchovy a vzdelávania. To znamená, že priebežne môžete hodnotiť percentami, bodmi alebo niečím iným, čo je v súlade s cieľmi výchovy a vzdelávania, ale pokiaľ ide o vysvedčenie, tam si musíte vybrať iba jednu z týchto troch možností, iba známkami, iba slovne, kombinovane. Teda nemôžu byť na vysvedčení percentá, body a podobne. Toto, čo som hovoril, platí pre prvých 5 ročníkov základnej školy. Pokiaľ ide o 6. až 9. ročník základnej školy a o stredné školy, tam je ten výber ešte o jedno zúžený a síce tam už nie je povolené ani čisto slovné hodnotenie na vysvedčení. To znamená, pokiaľ ide o súhrnné hodnotenie, môžete si vybrať medzi klasifikáciou alebo kombinovaným hodnotením, teda známka plus slovné. Je to tak preto, že známky z vyšších, alebo výsledky žiakov z tých vyšších ročníkov sa postupujú stredným školám na účely prijímacieho konania a pre tie stredné školy by tie čistoslovné hodnotenia boli ťažko spracovateľnou informáciou. Preto teda legislatíva vyžaduje, aby základné školy v tých vyšších ročníkoch od 6 do 9 dávali na vysvedčení buď len známky, alebo známky plus slovné hodnotenie, teda aby tam tie známky boli, aby tá stredná škola, keď si chce pozrieť, ako ten žiak prospieval v tých vyšších ročníkoch základnej školy, aby tam mali tie známky, s ktorými sa im ľahšie pracuje. Keby sa na školu strednú hlásilo 300 uchádzačov a oni by o každom mali 10 vied slovné hodnotenie alebo 15 vied slovné hodnotenie, tak by bol veľký problém pre nich, čo s tými 300 slovnými hodnoteniami urobiť, ako ich nejako zoradiť, posúdiť, ktoré považovať za lepšie, ktoré za horšie a tak ďalej. Takže preto je tam tá požiadavka na tie známky.